Rok uplynul ako voda a je tu opäť čas príjemného očakávania Vianoc. Už tradične v tomto období pripravilo mesto v rámci holíckych vianočných dní balíček kultúrnych podujatí. Oficiálne otvorenie primátorom sa uskutočnilo 16. decembra priamo v ich dejisku na námestí Mieru. By som chcel popriať ozaj pohodové prežitie vianočných sviatkov, aby sme si každý pod tým stromčekom niečo našli. A ja si myslím, že ten prvý darček nám starším dajú tí naši najmenší a že budeme mať z toho naozaj radosť. Príjemné prežitie vianočných sviatkov a aby sme sa takto tu stretávali po celý rok. Po vianočnom pozdrave primátora sa o slovo prihlásili školáci. Pesničkami, spevom i tancom prišli potešiť návštevníkov žiaci všetkých troch holíckych základných škôl. Aj počas nasledujúcich troch podvečerov spríjemňoval návštevníkom centra Holíča pestrý, vianočne ladený kultúrny program. V stredu sa predstavili žiaci základnej umeleckej školy a deti navštevujúce krúžky centra voľného času. Vo štvrtok prispeli k sviatočnej atmosfére študenti i pedagógovia obidvoch holíckych stredných odborných škôl. O spríjemnenie piatkového podvečera sa postarali vystúpenia ženského speváckeho súboru Luna, mužského zboru Echo a spevákov zo súboru Valša. Hviezdy sa v nebi zmenia na milión smajlíkov a všetkým deťom vládnu mackou s bábikou. Vianočná až do 23. decembra bude spríjemňovať atmosféru blížiacich sa sviatkov v centre Holíča drevená dedinka s Betlehemom a rozsvieteným stromom i vianočná tržnica. Stánky ponúkajú najrôznejší, najmä pre Vianoce charakteristický tovar, ako aj neodmysliteľné medovníky. Nielen tých najmenších viditeľne potešila tohtoročná novinka – stánok s drevenými hračkami. Podobne ako po minulé roky si návštevníci môžu dopriať vôňou lákajúce občerstvenie a okrem tradičného primátorského punču zahreje varené vínko či medovina. Holícke vianočné dni vyvrcholia silvestrovskou oslavou v areáli zámku, ktorá začne hodinu pred polnocou diskotékou. Po novoročných pozdravoch primátora návštevníkov čaká polnočný ohňostroj a tanečná zábava.